Vianočnú atmosféru priniesli začiatkom decembra do priestorov župného úradu v Trenčíne domáci folkloristi zo súboru Úsmev. A nie len oni. Tradičné podujatie Vianočné trhovisko bolo počas celého týždňa plné ľudí, ktorí rozdávali dobrú náladu a šírili okolo seba pokoj. Začalo spoločným dozdobením vianočného stromčeka, na ktorý vytvorili ozdoby klienti domova sociálnych služieb Čistá duša. V réžii tohto zariadenia bolo i divadielko o narodení svätého dieťaťa. Úloh Márie, Jozefa, Aniela a troch kráľov sa zhostili samotní klienti. Vždy, keď sa blížia Vianoce a čas toho adventu, tak vtedy by mali ľudia troška spomaliť, mali by si sa pozrieť doľava, doprava, mali by sa pozrieť okolo seba, či niekto z tých ľudí, ktorých majú okolo, nepotrebuje určitú pomoc a neporozprávať sa s nimi o rôznych problémoch, ktoré majú a takýmto spôsobom ich aj ukloniť, upokojiť počas týchto vianočných sviatkov. Počas Vianočného srdca Zelenej župy sa svojimi výrobkami predstavilo 21 z 24 zariadení sociálnych služieb nášho kraja. Vôňu škorice a medu bolo cítiť od stánku Centra sociálnych služieb Kolónka Púchov. Klienti si pripravili výrobky, ktoré spracovávali a vyrábali už od septembra. No a na dnešný deň sme piekli medovníčky a budeme robiť punč. Aký je recept na tie kolonkovské, púchovské medovničky? Viete čo, to je taký dlhoročný recept mojej mamy a volá sa, že medovničky i hneď mäkké, takže sme ho použili a kľudne sa podelím s hocikým s týmto receptom, aby sa šíril ďalej. A je tam aj niečo špeciálne, čo my nedávame napríklad? Viete čo, asi ani nie. Skôr je to možno taký pomer tých surovín, aby boli naozaj i hneď mäkké. Sú fakt mäkučké ako perničky. Vedľa klientov z Kolónky malo svoj stánok Centrum sociálnych služieb Jesienka z Mijavy. Ponúkali vianočné oplátky robené priamo na mieste a ich vôňou konkurovali susedom z Púchova. Dnes sme pripravili na trhy do Trenčína naše výrobky vyrobené s láskou, napríklad srdiečka plnené levandulou, potom koberce a košíky napríklad. Všetko ste to robili vy? Pomáhal nám aj vychovávateľ Mirko Madaj, ale snažili sme sa najmä my prispieť našou prácou. A ľudia majú záujem o tieto vaše výrobky? Tak viete, ono je to veľmi individuálne, ale po väčšine áno. Ten, kto má preto také určité nadšenie, tak veľmi rád podporuje takéto remeselné trhy. Ale musí to byť človek s veľkou dušou hlavne. Jasličkám by som aj ja rád bežal, nepoznám cestu, až aký to žiaľ. Jasličkám by som aj ja rád bežal, nepoznám cestu, až aký to žiaľ. Tam, kde chudobní, trpiaci, väznení, tam sú dnes jasné, tam je dnes hon. Tam ho vyhľadaj, tam sa mu oddaj, tam je dnes Ježiškov trón. Obyvateľom Trenčanského kraja želám všetko najlepšie, príjemné prežitie nielen adventu, ale celých vianočných sviatkov. Nech tieto prežijú v pokoji, v zdraví, v kruhu svojich blízkych, v kruhu svojej rodiny a tých, ktorých majú naozaj radi. Všetko najlepšie, veľa lásky, pokoja, nielen počas Vianoc, ale aj v budúcom roku 2024 prajem.